V tomto videu si ešte upravíme rukav, aby sme mali komplet celý strih na sako upravený, ako potrebujeme. Takže, poďme si prehodnotiť, akú má dĺžku rukáva proste moja klientka. Takže dĺžka rukáva je 63 pre moju klientku a dĺžka rukáva sa na takomto strihu meria od najvyššieho bodu. Táto značka nám určuje najvyšší bod na hlavici rukáva, ktorý vlastne je bod aj, ktorý šijeme do pleca. Takže to je ten najvyšší bod a od toho najvyššieho bodu my meriame dĺžku rukáva po celej dĺžke a moja klientka má teda 63. To znamená, že strihová príloha je na 64. Mojej klientke treba zobrať 1 cm, aby toto bolo jej ideálne na dĺžku. Takže zoberiem 1 cm z dĺžky rukáva. A toto viem, že je kompletná dĺžka pre moju klientku. Rovnako ten 1 cm odoberieme aj zo spodného rukáva. Ale keďže už vieme, že dĺžkové miery do švíkovej záložky pridávame 4 cm, tak si musíme túto záložku zase predĺžiť o 4 cm. Ale predĺžujem už upravenú verziu dĺžky. Áno, takže viem, že takáto je ideálna dĺžka pre moju klientku plus 4 cm na švíkovú záložku. Tak. Plus 4 cm. Toto je dĺžkový rozmer. Rovnako môžem si to sem zapísať, že toto je záložka, ktorú budem zašívať pri šití 4 cm. Takisto si to urobím pri vrchnom rukáve. Potrebujem tam rovnako dlhú záložku. 4 čiaročky si spojím a ideme ešte skontrolovať ten obvod. Sice nám strih sedel, čo sa týka burdových rozmerov a šírky rukáva, nám pre moju klientku sedel, ale my sme jemnučko upravovali prieramok, my sme ho trošilinku zmenšovali. To znamená, že aj obvod celého prieramku na ruky si musíme o tie pol centimetriky zmenšiť. Pretože potom by nám celá tá hlavica do toho rukáva bola o ten 1 cm väčšia. To znamená, že si pol centimetrík odoberieme zase v podpazušnom švíku. Toto je presne ten švík, ktorý sa nám stretáva v podpazuší aj s našim strihom, predným a zadným dielom. Áno, toto je podpazušie. A tu je podpazušie toto, keď si predstavíte vrchný rukáv a spodný rukáv, pozrite, tu máme osmičku a osmičku, takže tento švík budeme zošívať spolu. A toto je podpazušie, kde sa nám to stretne so sakom. Takže my to podpazušie musíme logicky zmenšiť presne tak, aby sme si ten centimetrik ubrali. Takže takto si to zakreslíme, môžem vám to nehať tu. Toto je lakťová línia, táto značka určuje, kde máme lakeť. Takže zhruba do tej lakťovej línii my si to upravíme, že to zúžime a už potom do stratená. Pretože už nemusí byť ten rukávík užší do celej dĺžky. Samozrejme, ak si budeme strihať toto sako a zistíme, že chceme užší rukav, není problém. Prezúšime si to rovnako do celej dĺžky. Takisto pri nohaviciach, ako sme robili, že buď si to dáme len do kolenej vzdialenosti a necháme už pôvodnú šírku na spodu, alebo prezúžime, prerozšírime celú časť. Takže to už nám neurčuje to, aby nám to hlavica pekne sedela. Samozrejme už si určíme potom ten obvod, aký chceme my. Ale toto potrebujeme zase do úrovne lakte plus minus urobiť, aby nám tá hlavica rukáva krásne sedela do celého obvodu prieramku na saku. Takže takáto drobná úprava rukávu. No a teraz rovnako ako všade do obvodových rozmerov pridávame centimetrik na švík.
Do spodu sme si už upravili 4 cm, takže už to iba takto prepojím. Toto si prerobím na hlavici, zase centimetrik do celého obvodu. Tak. A už nemusím na tej látke potom rozmýšľať, kde potrebujem pridať, kde nepotrebujem pridať, kde som si ubrala, kde som si nechala nejaký švík navyše alebo menší. Už na látku pokladám strih upravený a tým pádom perfektne bude sedieť. No a môžem si komplet celý strih vystrihnúť podľa upravenej variante. A v ďalšom kurze vás budem učiť, ako sa tieto jednotlivé veci šijú. Takže začneme takisto. Ďalší kurzík by bol na ušitie si tej najjednoduchšej variante sukničky. Ešte jedna taká drobnosť, že keď by sme chceli, toto vlastne je tá lakťová línia, toto je lakťový švík na rukáve, tak väčšinou tuto na lakťovej časti býva rasporok s gombíkami. Takže ešte aj to si tam viem dorysovať, ak by som chcela, že si tam prinechám záložku na gombičky, takže to býva väčšinou také na 3 cm. Už tu mám pridané vlastne aj s tým švíkom, takže tu už reálne nepotrebujem pridávať nič naviac. Tie 3 cm na ten rásporok stačí. A do výšky, toto je moja dĺžka, a do výšky plus minus 10 cm, takisto tu stačí. Teda celá dĺžka aj so záložkou bude 14. Pridám si takisto 3 cm a zase si to spojím. No a keď to budem strihať, takže striham vlastne už obvodovú líniu. Toto je prinechanie si záložky aj na rásporok, keď budem chcieť si vytvárať rásporok na saku. Môže tam byť, nemusí tam byť. Pri ženských sakách, pri ženskej konfekcii tam nie je vždy, ale pri pánskej konfekcii je tam nutný ten rásporok. Takže vystrihnem. No. Čomukoľvek nebudete rozumieť, využívajte našu WhatsAppovú skupinku na to, aby sme si tam podávali všetky informácie. Ak si budem vytvárať rásporok, musím ho pridať aj na spodnom rukávi. Takže znovu si pridáme 3 cm. Ja vám tu ale dolepím strihový papier, aby tam bola dostatočná dĺžka na ten rásporok. Nech to vidíte celé. Môžete si to takto jednoducho v každom strihu prirobiť, tam, kde nám trošku chýba. Dolepíme, aby sme si to celé nakreslili. Nech sa na látke nepomýlime. Takže 14 cm do výšky, už to meriam s tou záložkou celou, a 3 cm do šírky. Spojíme. Tak. Máme prinechanú záložku aj na spodnom rukáve. Samozrejme, pri šití vás naučím, ako sa tento rásporok odšíva, aby bol funkčný a pekne vyzeral. Vravím, na pánskej konfekcii sako neexistuje bez rásporku. Hej, tuto v tejto časti býva vždycky ten rásporok na obidvoch rukávach. To si myslím, že poznáte. Tak, ja si pre vás tento strih vystrihnem a vy si ho vystrihnite tiež, pretože ho máte krásne vytvorený na svoje vlastné miery, ak ste teda použili svoje miery. V ďalšom kurze si už pripravený strih položíme na látku a budeme si šiť sako. Takto strih vyzerá, upravený.
môžeme ísť na to do ďalších kurzov. Veľmi sa teším, že ste tu boli a že vyrobíme krásne saká.